Nová éra platieb na internete. Nie každá novinka je náročná. Najlepšie sú jednoduché riešenia. Platiť blikom sa naučíte za pár minút a platby na internete budú pre vás jednoduchšie a bezpečnejšie. A to všetko preto, aby sme vám uľahčili život. Už nemusíte nosiť pri sebe peňaženku a zadávať citlivé údaje z karty na internete alebo sa prihlasovať do online bankovníctva. S blikom v telefóne môžete platiť jednoducho, rýchlo a bezpečne. Ako to funguje? Jednoducho. Pridajte tovar do košíka v internetovom obchode a vyberte platbu cez Blik, napríklad cez PayU. Potom sa stačí prihlásiť do aplikácie vašej banky, vygenerovať si jednorázový Blik kód, ktorý je platný 2 minúty a zadať ho na platobnej stránke obchodu. Potvrdenie platby je teraz mimoriadne jednoduché. Na obrazovke sa zobrazí suma a adresa obchodu. Platbu potvrdíte PIN kódom v aplikácii na vašom telefóne. Plaťte online cez Blik v aplikácii Tatra Banka Viamo. Kdekoľvek ste, kedykoľvek chcete, rýchlo, jednoducho a bezpečne. Príjemné nakupovanie. Blik. Live more.